Dneska, keďže ste ma tak strašne nevideli, vy chcípaci zelení, takže ideme si zahrať Rivals, nebudem ho hrať ja, bude ho hrať môj kamarát. Pozdrav do videa. Čaute. Nový, teda kamarát, ktorého ste ešte nevideli, a teraz kamarát, ktorého ste si mohli všimnúť na šortoch. Ja, ktorý hral aj fotbal, aj na kolo. Dobre, už ticho. Tak, a ja nejdem hrať, ja sa idem pozerať, jak hrá môj kamarát. A toho, čo bol prvý, čo sa pozdravil prvý, no tak ten bude na počítači, v živote to nehral. A ten druhý, čo ste videli, jak hrá florbal so mňou, tak bude ako keby hrať s ním. Najprv si dajú 1v1 a potom keď tak pôjdu 2v2. A asi by bolo pekné, kebyže vypnem zvuk. Počkať, pozriem sa, že... iba jedno. Dobre, tak. Prenechávam ti žezlo, králi, ničoho. A ináč tomu druhému kamarátovi to bude sekať jak chcípak. Takže, veľa šťastia, kamaráti moji. Čaute. Ako môj kamoš rozprával, tak... Teprv idem s mojim kamošom. Dávaj! Kamo, Juraj, kde si? Kamo! Ja som tam bol. Preč! Kamo, ty si hrozný. Spomeň. Čakaj, kde si? Tak tu nás som, vedľa teba som. Čakaj. Dej mi to tam na kraji. Á, okej, ja viem, jak sa to... Tam je jedna duel. Arenu daj. Arena, ale... Nemyslíte si, že to viem hrať, takže... Takže prehrá a uvidíte. Možno ja prehrám. Dám si... Nie som noob, ale dám si RPG. Dám Jers, dám si Knife a Vadran. A nie som mu, takže keby som prehral, tak sa to príliš sekal. Takže ideme tak... Kámo, no jasné, že není noob, kámo. Aha. No ty ideš PGčkom, jak ní. No a čo? No to je jedno. Kámo, dáme si, vyskúšame si dám Jers. Okay. Ja čo mám zatiaľ hra po 4 minútach, alebo koľko tam je? Neviem. Skúsime si dať Knife. Nie, že sa mi to seká, ako nikdy predtým. Musíme si potom vymyslieť nejaké mená, jak sa budeme oslovovať úplne najlepšie. Lebo reálne mená tam nebudeme dávať. Jurka, som bol za tebou reálne. Kde si? Tam seš. Začíname od znova, alebo viete, čo? Nie, nezačíname, ne. Čo bude pokračovať YouTube kanál? Hej, pokračujeme vo videu. Há, dal som mu headshotku. Lebo Kámoška. je veľa. Budem vás normálne volať po menách, hej, volajte sa po menách. Ale mňa nevolajte po mene. Ja som lebo stále. Takže ten, kto hrá na počítači a vidíte jeho obrazovku, sa volá Lukáš. Budeme ho volať Lukáš, pretože to je Lukáš. Juraj! A ten, čo teraz vyhral, tak to je Jurko. Budeme ho volať Jurko, pretože to je Jurko. A mňa, hlavného spisovateľa a zabávačka všetkých, to bol vtip, budeme volať Levon. Alebo ma volajte Technoblade. Juraja volajte. Tak ti Buď treba. volajte Juraja, Technoblade alebo Juraj. No ako prepáčte, že hrám s RPGčkom, ako viem, že to je ľahké vyhrávať s ním, ale ako Ale Lukáš hrá Ste si poprvé všimli? na počítači. presne, takže a očividne vidíte, že neviem moc hrať. Aspoň na počítači, len keď vidíš si v RPGčkom, už som vyhral. No to nikdy nevieš, Jurko, ako sa hovorí. Vidíš, ty si mne dal ani jeden kill zatiaľ, takže ako... Neobvinujem, takže používaš RPGčko, hej? Tak to je... Ale fajná voda. Vyhrávam zatiaľ 4-1. A máš level 120. Ty kokos. Neviem, či to vidie. Dávaj. Kto vyhrá? Typujte v komentároch, kto vyhrá. Vstaďte sa na mňa. Veď aj takto už vyhral, takže nemusím nič. Ty kokos. Kamo, ja som chcel dať toto meritko, lenže som dal niečo. No, A dobre. ináč, neuvidíte tohto Juraja, lomeno Technoblada, záznam, pretože bude hrať na počítači. Iba.
Keby som mohol, tam som bol. Jurko, teraz ideme 2v2. Takže, tešte sa na vynikajúci zápas. Zatancuj Elko. Hej, Hej. Neviem, jak sa to robí, takže... A nie, Kamo, choď sem, kamo. Poď sem. chceli ste, aby som... Kamo, keď sme išli proti 200 sami, nie? Kamo, tak to sme cooked. To ste prehrali, kámo, strašne. Mám dať arenu? Ok, ja pojem s RPGčkom. Hej, a ja. To ste tak strašne prehrali. Dobre, Radšej ideme s RPGčkom, neobvinujte nás za to. Kámo, tak strašne sa presne. Nie sme nubovia, ale musíme. Dám si uzlinu. Teraz vyskúšame... toto. Prečo si mi to opäť? Ideme zdať po 100 Ideme s rokov. RPGčkom. Medský po 100 rokov. Kámo. Kámo, to čo bolo? Kamo, to jak? To sa ani nedá s nimi hrať. Ja som cooked, Jurko. Ja som... Aj ten jeden má RPG. Kámo, Lukáš má 5 HP, už nemá HP. Tak to Kamo, a oni mali všetci jedine ten Keď jeden. tak- Ale aj ten jeden má kamo RPG. To sú... No, keď tak, no tak môžem ísť na miesto Lukáša. Veď bolo asi tak 4 krát lepšia. On má paintball. Kámo, baka! On má paintball. Bum. On má dal paintballkou. Cikok. To ste tak strašne prehrali. OK, idem sa snažiť, idem. Kamo, Doteraz sa nesnažím. snažím. Challenge. Idem iba zo S knifom choď. Idem iba zo štandardnými. Štanglou. Už iba zo štanglou dať viny. Nie, zo štandardnými. Juraj ide dať zo štanglou viny. Poďu dynamiky. Dáš. Kamo, to, čo je? Vy ste tu všetci rozdoto. Bacha, tam je hore. Kámo, kto bucha s tými dvermi? Nie, pomoc. If you're happy, clap your hands. If you get it. Ne. Jak to? Kamo, ja mám jednu raketu poslednú. Hej. Kamo, tak to som cooked. Len tak strieľaj proste dookola vuzinou. A prehrajete. Hej, a prehrajeme. GG shit. Ja si prehral. Idem ja, hej. OK, dávam žezlo Oskarovi. Jakému? Tak už máte aj meno toho hlavného levela. OK, tak to si skazil. Nevadí, necháme to tam. Zatiaľ sa idem hrať s Nevkom. Pomôžem na ostreli s tou nervkou. Kámo, dobre si dal, ten jeden sa odpojíme, sám Oskar versus bez, to neviem. Cipni, ty chcípak. Au. To je Oskar! Hej, mám... Koľko má HP? Juraj. Ty máš 52. A on? Neviem. Au. Ja mám 4. On mi dá jedno, kámo, dole a som cooked. Oskar, vieš to, že ja môžem hrať aj na tomto počítači za teba? Ja viem, lenže to by si nespravil. Kam? Oskar, je tu... Ja si musím zmeniť. Kámo, Juraj, hraj. Zatiaľ. Ja si dal freezer. Do prdele, ja som ho netrafil. Idem Kde je? Tam je. Choď do neho. Kámo, Juraj, musíš to dať. Ja sa to feseká. Dobre, kto sa ťa pýtal? Sám proti vám, kámo, nemôžem vás dať. Od nás dávne silný. Naňho! Lepege! Nehoď! Juraj, to kam strieľaš? Nevie, ja som tam videl. Hlavne sa ti neminú tieto, lebo ako mne sa to už minule Mám 12. Počkaj, ja spravím takú jednu vec, aby nemohol ísť tam. Som to vyhral. Kámo, to som dal dobre. Doňho! Nepáliš! Neobvinujte ma za to, že prehrám, hej. Prehráme. Si chcel povedať. Kámo, ak ty chcípneš, tak... Kam mne sa to feseká. Dávaj, Juraj! Aj závidia na sekajúcom mobile. To vyhráš. To musíš vyhrať. To sme prehrali tak strašne. Kámo. To zvedavý. Kámo, ak toto vyhráme, no tak...
No tak kámo, to sme bohovia. Kto si posral? Bum. Au. Dobre. Dobre, to sa nedalo. Idem teraz ja skúsiť 1v1 s mojim kamarátom Jurajom, potom pôjde 1v1, počkať, potom, no tak pojem s kamarátom Lukášom. Kamarát, máš 150 kľúčov. Chod tam, dobre. A potom pôjdu oni dvaja 1v1. Vidíte, ako im dobre hrať arénu s knifom. To mal byť vtip, však. Keby sa mi to nesekalo. No Čakaj, aj keď no. sa mu to nesekalo. Takže tak, teraz si dáme knife a Oskara porazím pravdepodobne 15-0. Ne, 5-0. Ja viem, že som kar, ja som si dal dobrého Varnhorn. Reálne sa to sekám. Čím sa šmika? Cčkom. Cečkom? Ja ťa šmiknem. Skúsiš, ja ťa zabijem. Ty noob jeden. Hej, Ej, on má RPGčko, koľko sa si neužíva ten nož? a aké má od zbrane? Ja mám knife, bow a dangerous. Poď ku mne už. Nebudem, keď máš tie RPG, kamo. Dobre. Nie som až taký noob, však. No nie si. Však ja mám na svojom Dám M-ko, lebo Kam ak dáš M-ko, no tak ťa zabijem. čo som povedal do videa. Že ťa zabijem, keď mi pokazíš celú hru. Nie! To som pokazil. Tu na nejdeš. Jak? Áno, yes! Kámo! To jak? Áno, Lukáš, poď! Musíš mi splniť úlohy. Lukáš, nechaj sa na schvál. Kámo, ty hrať jeden. Keď fest dobrý, akože. Kámo, mne sa to buglo. Dobrá, my sme sa... To je bugl. Oskari, máte nejaký bordel pod tou kosťou? Hej, Máme. Oskar, som na jednom mieste a nehýbaj sa, choď vedľa mňa a nehýbuj ma, okej? Okay. Počkaj. Chod tam na tú väžu, tam, hej. Chod tam a spravíme si nejaký tanečky, okej? Tak, pozor, tak, a sprav si tanečky. Okay? Taneček. Kámo! Tanec, ja som myslel tanec. Dobre. Zatancuj mu Euka. Aha, to malo byť tanec. Ja že chci tanec. Á, okej. Tak ja idem dopredu a ty stoj na tom, kde si bol. OK, počkaj. Ale fakt, Oskar, teraz ma nezabíra. OK, uhni ale mi z cesty. Budeš noob. Počkaj, najprv si tu nadám takú jednu vec. Dám si. Kamo! Ja som nestihol premeniť na krát. Nemal si mi dávať elko. Dobre, teraz si daj svoje zbranie a ja tu napočkám. A mám ťa zabíjam. Hej, skús ma zabiť. Ale idem normálne proti tebe. Do prdele! To sa nemalo stať. Jau! Lukáš, pod môjim stylom. Jau, kamo. Hej, Oskar má 70 a Lukáš má... Kao 10 hapek! Som boss! Áno, Lukáš! Ty si tak strašný noob. Áno, Lukáš. Dobre, Lukáš, ty si prehral. Toto si prehral. Jak ti Oskar voľný hviezdo. Čo? Čo? Kamo! Ja ťa prosím, že 5, 4, okej. Ja keď ťa porazím, tak budem fešťať. Už chcipni! Nezdašam ťa! Tu máš jednu. Ty ľudožrút! Ja neviem, kde Oskar, kamo, on je tam od... Pozor! Kao, ty mi nepozeraj na obrazovku! Ja sa okej, ja poviem na teba a ja tam skočím.
No, ja som ti dal predtým 50 alebo 80 a potom som ťa iba odstrelil. Dobre, vyzývam ťa ešte raz. Hej? Vyzývam ťa. A keď ma neporazí, tak dajte odber. No ukáž sa. Ako porazí, dajte like. Ak ma... Počkaj, poďme niečo takšie. Čo si dáme? Splash. Ne, poďme Arena. Arena je najlepšia. Keď ja jeho porazím, dáte odber, keď on mňa porazí, dáte like. A keď nikto nikoho neporazí, dajte ste núbovia. Nie, ak bude 4-4, dajte like aj odber. A naraz. To týka, taká menšia challenge pre vás. Hej, taká menšia cieľa. Dajte like a odber. Typy! Ja som drtikol. Mne sa to buglo. Ja viem. Čo vravím? A toto je posledné kolo v tomto videu. Nie. Ešte pôjdete vy dvaja. Ešte poviem ja proti môjmu... Proti môjmu najhoršiemu... Hej, iba to, že... Ty chcípak! Zasratý! Nie. Ja som ťa zabil! Ja som mal jedno hapko! Ja mám mal jedno Hej, viete o tom, že musí byť remis, ak chcete, aby si mali aj odber aj like. Nevadí, ja ho chcem poraziť najprv. Že bude video. Wow! Na to ti neskočím! Na to ti znovu neskočím! Jau! Ty teploš! A ty nikomu nerad, že nič nerobíš, Juraj. Dneska sú na fitness, ho. Ne, ja už sa bojím. Ale Lukáš, ty mi reálne nepozeráš do obrazovky. Nepúkam do obež, ja ti nepúkam do Vôbec! Vôbec! Jau, ty kar. Ja som ti dal vo vzduchu 50. Ja! Koľko ma hápeš? Yes! Yeah! Jedno hápko som mal. Ja som mal jedno hápko. Kamo, rozlúčte sa super Lukáš. Sakra. Nebude vo videách. Yes! Takže dajte rovno like teraz. Hej, kámo, to som vyhral strašne. To som strašne vyhral. To si vyhral, tak na prdie. Ty si tam nebol? Škoda. Som nebol. Ty kar! Ty kar! Ja som ho zabil. Ty kar! Tak tomu sa hovorí. Tomu sa hovorí, že ty si noob. Woohoo! Jau! Poďme! Yes! Vyhral som! Mal si ti za 8 HP. Vyhral som! Chceš ešte 1v1? OK, ideme ešte poslednú hru, aký to prehrá. Ideme poslednú hru a keď to prehrá, no tak to je noob. A teraz, keď to vyhrá Oskar, dajte odber a to vyhrá Oskar, dajte like. Ej, kamo, to podľa mňa teraz vyhráš. Kámo, Oskar je takým... Dajme si, že toto... Kamo, nie, ja idem na... Ukáž, ja sa ním ja vás toto, keď pôjdeme. Ideme sledovať Lukáša ako... OK, môj kamarát chcel, aby som to zapol, jak Lukáš prehrá. Aha, OK. Ja som myslel, že ma nikto nevidí. Ne, kamo, my sa pozrieme na teba. Ináč, tu nemáš capka, tu nemáš druhého capka, hej, jak hra. Hej, OK. A kde je? Dúfam, že to vyhráme. Bacha, on vie, ide po tebe. Má sprej RPGčko. Bacha, je tam, stroj, Za tebou je na šachu, snažím sa dostať na... stroj. Pešiaka. GG, Lukáš, ty si retard. Kto je tu na retard? Ja si trochu premením, že... Ne, ja som snikol, dám si šlinčok, nikdy som... Bacha, ide po tebe. S RPGčkom. Ten nubak ide s RPGčkom. Teda aj ja idem s RPGčkom, ale ho nepoužívam.
Lol, kámo, ty ideš... On sa v tebe nemôže reálne dostať. Ja už mám 0, kámo, to je počet. GG, kámo, to si prehral. Jak si myslel? Hej, koľko má Lukáš HP? Koľko máš HP? Lukáš má 100, on má 70. Traf ho. Bacha, ide s nožom. Teraz je to sprejom, pozor. Sekni ho. Daj ten speed, daj si ten boost. A ne, medkit. Rýchlo preč. Nevadí, 2-1. Dobre, ešte palce. Bohužiaľ 2-1. Iba. A kámo, ale keď hráš s tým, kámo, RPGčkom ani štít mi nepomôže. Tak si zober katanu. Ja idem na nos. Aha, Pozor. On to ubral, kámo, koľko ubral? 100. ty máš 50, kámo, on má 150. Mám ísť s RPGčkom? Hej, pozor RPGčkom. Alebo nie, zober si snipu a iba ho snajpi. Pozor, Blue už ide. Tam on máš level 43 a ty máš level 120. To jak je možné, že prehrávaš? To neviem. Ale a tiež je na mobile. To neviem, on si pomyslí dačo divné. A čo ak má autoshot? Že čo? Ak som Bože, ja ho mám vypnúť. Kámo, ja sa idem pozerať takto. To A je to napínavá. To jak si zapol? Je to napínavá súťaž. To určite. To jak? Jaký Oskárko? To jak? Normálne. A teraz to neviem ale odpojiť. Nevadí. Lukáš sa snaží streliť do neho. A teraz ho prekvapím. Poďme hovoriť ako fyzik. To není možný. Voň to. Dá. Tu na, pozri. Tomu to sa hovorí medky. Medkit. Pozor, Blue už vychádza zo svojej nory a ide prolov na ňo. Ináč tu máš celú túto šachovnicu, Lukáš. Tu máš celú šachovnicu, čo sa tam deje. Hej, keď tak. Máš menšiu pomoc. Pozri. Tu máš všetky miesta, kde môžeš ísť. Presne. Čum, Lukáš. No tak sa narýchlo pozri. No okej, viem, kde som presne. A kam presne môžeš ísť, ne? Je tam On to vidí. Čo sa nehýbe? Je AFK, on je AFK. Zabij ho. Kam ty sa bojíš, veď on je AFK. Ja sa ho nebojím, musím s tým. On povie, ja to teraz odpojí. Hej. Poďme nám na tých šangle. Možno. Ja si ešte jednu hru na počítači vyskúšam. Hej, pôjdeš ešte so mnou, ne? Kámo, To je noob. som vyhrať. Poď proti mne, hej, ešte jedno kolo. Poď, tu map. Jurko, máš 158 kľúčov. Dávaj, poď. Čo? Poď. Díky fest. Ideme ešte raz, hej. Kámo, Jurko, ty si budeš môcť kúpiť za glomec. Poď, ideme areu. OK. Areu? Arena. A Tak, daj si, že čo Otoč sa. budeme mať zo zbraní? Otoč sa. Dobre, zober si snipu, No, potom si zober flare gun, dobre, knife OK, a freeze ray. OK. A iba s týmto ideme. Mám pre vás challenge. No. Hrá sa. Hovorte celé kolo ako fyzik. Jo, tak ideme po ňem. On to určite nebude tušiť, že sem za ním. Co ho netrá? Celé kolo, až dokým sa neskončí 5-0. Do keľu. To je, ty si Ty si král. Tu máš. Ja viem, však to bol môj cel. Máš hovoriť Ale- ako fyzio. Kámo, ja budem easy. Ja nie som Fizi. Ale hovor ako Ja som levo. Ja som Levon. Levon je iba jeden. Ty si mal kámo koľko HP? Ja mám 2. Ja som mal reálne 2. Kámo, tak to som. Tam... A teraz si dáme... Ne, poď, hraj. Ešte jedno kolo a potom si zmeníme podľa tvojho. Hej. To si myslel! Jak si myslel? Nie, Dobre, teraz si zmeníme podľa tvojho. No, tak
takže... Ale podľa tu na čo mám ja, hej. Okay, takže normál... Snipu? Či a toto? Nie, dáme si, ty nemáš bow, tak dáme shotgun. Shotgun? Dobre. Uzi. Uzinu, okej. Teraz si dáme normálne ruky. Á, to sú moje obľúbené. A dáme si, čo ty tam máš? Normálny granát. Granát, hej. No, okej. dáš flashbang. Káno, ináč vieš to, že tieto ruky sú moje obľúbené? Ja ako, to nie je môj obľúbený tento, ale... O chvíľu budeme na konci videa. Ty, koľko z toho vyšlo celkom. Tak. Ja som ti hovoril, že som na blízko. O chvíľu budeme na konci videa. A o ďalšie dva vyberám zase ja. OK. To sa rimovalo. Za koľko lajkov bude druhý diel? Alebo... Za 16 biliard. Nerobí si srandu. Ďalší diel... Tu no! Ďalší diel za 200 lajkov. Hej, ďalší diel za 200 lajkov. Hranie s kamarátmi. Rivals. Teda proti kamarátom. Oskar, vyberá. Vyberám ďalšie zbrane. Môžeš vybrať, čo chceš, Oskar. Bereme RPGčko. Keby sa to nesykal. Bereme flare gun. Bereme... Flergan. Zoberieme katanu. A zoberieme flashbang. Flashbang? Aha. Počkaj, ja zase... Hľadaj freeze ray. Tak dobre, nebudem s tým. OK, tak ja nebudem s flashbangom. Au. Hej, mám pre vás challenge. No. Nepoužívajte ani ruky, ani granát. Však my nemáme ruky. Nevadí, ale to, čo je na tretie, na štvrtom mieste. Na tretej a štvrtej pozícii to nepoužívajte. Iba prvé dve môžete používať. Ty si svinia. No čo, hrá Polaka? Koho mám streliť? Nikoho. Nikoho. Mám pripravenú pozíciu. Teraz ťa porazím. Cítim to, ja to cítim. A v čom? V peru? Ja tu len? Ja! Jaj, kámo, čo sa odpaluješ? Ty svinia! Špinavá! Kámo, kedy ti niečo ubie? Ja som Spider-Man! Peter Sarker! Kámo, ty si vyhral dobre. Peter Kančer! Nie, ja som debil! Aj ty? Mne sa to buglo. Mne sa to buglo. Nie, ja som ťa netrafil! Kámo, ty lietáš! Ty lietáš! Kámo, je to buglo. Dobre, meníme podľa tvojho. Kámo, je to buglo. Podľa, To trošku buglo. podľa tvojho meníme. OK, už to je. Aké chceš? Ja si teraz iba prehral. No, Počkaj. ty ma ideš zabiť? Necháďte si taká... Ale nie, OK, necháme si také, lebo mne už sa to nedá. OK, počkaj, ja si dám na random. Kámo, dostal som tie najhoršie, aké som mohol. Keď dostal Gunblade. Kde si ty chcípak? Kámo, mne sa to buglo. Tak to je môj. To nie. Tu máš. Ja som chcípak. Ty si ma zabil. Vyhral som! Dobre, idem ja proti Jurkovi, ja idem na tom počítači. OK, no tak ideme posledné. Kolo. Posledné kolo. Posledné. Tak a prenechávam žezlo môjmu kamarátovi, chcípakovi, Lukášovi, Kúšakovi. Lukášovi. Čaute. Tak zase sme tu na. Idem ja proti... Posledný krok. prečo si tu zase spravil bordel? Neviem. Juraj, si tu na? Nie. Však vie kde. Poď preč. Kámo, prečo? Ja ťa vyzvem inak. Ale... Ja to sekaj. Chodte v jedna ale hej. Kamo. Ja sa to sekaj. Čiže to chceš. A vlastne, kedy pre teba príde Lukáš? Neviem. Však Juraj, ja zavolám. Chcete vodu? Hej. OK. Kámo, si tam už? Nie. Lebo musím vypnúť celý rovou na púdu. Lebo sa mi to seká menej.
tak to vidím. A ja si nazmením skin v Minecrafte. Prečo? Na Technoblade, tak. Prečo nie? Ináč držte mi palce, ja hrám teraz Minecraft a idem si po draka. Idem si povozať vajce. Nebudeme ti držať palce, Lebo čo? lebo sme zlí. Ja by som chcel plameňomec. Čo robíte? Kto vyhráva? Zatiaľ nikto, lebo Jurovi sa tu Ja nenáči. som chcel zapnúť doma. Presne, kámo. No však to nechceš nikto. Tak to doma sa Kamo. kamo, ani v škole sa ti tak nesekol. Tak ja to dám... Tak ja ti to dám, kde si ty, Juraj? Kámo, to ich tak veľa tých ľudí. Sem... Nie! Tam daj jedna vec. Tak. A čo je toto, kámo, že... OK, ty som nový. Čak, čo dáme, arénu? Nevyuč. Nie. Proste ich to nevím. Nie! To je hrozná mapa, ja ju nenávidím reálne. Ja ju mám akože rád. Ja nie. Ja som vybral len tak mapu. Kámo, tak ja si jediné, čo na to tam je asi toto, keď ja hrám väčšinou s týmto updateom. Hej? Štít, tak ja viem, čo si dám na štít. No? Nie. Áno, aby si nevidel, kde je. Ja viem, ja som ho videl tam ísť na strechu, ale normálne. Aby si nevidel, kde je. Ty kokos! Dobre, tak toto bol celkom dobrý zápas. Hra. Keďže chcem prekaziť svoje video vlastne, tak to zapnem vysávač. Nie, nie. Ty kokosiku! Fuj, to smrdí! Čo? Ešte šťastie, že som to zacenzuroval kamo vysávačom. Reálne som to zacenzuroval vysávačom. Kde seš? Kamo, Lukáš, neschovávaj sa. Kamo, ty si spadol! Kamo, ja proti jemu vyrám 3-0. Ale Juraj sa pozerá furt. Tam sa otočil, ja neviem, kde si. Ja idem proste mojou kontrolou cestou. I'm blue, double D, double. Ale vidím. Kamo, ukážeš, že? Čo? Kamo. Ináč za tých 6 minút, čo si tu má, tak si sa zlepšil. Áno. Juraj nám prehráva. Kamo, ty prehrávaš 4-0, Juraj. Hej, čo je pre mňa, dám si všetko tam To si prehral, Juraj. štandardne. Ináč len tak Lukáš snajpy. Kamo, musel som to povedať? Hej no, musel. On ťa teda vidí. Kamo! Vyhrá si. 5-0, kamo. Dobre, ideme sa odzdraviť, pozdraviť, chuzdraviť, odzdraviť. Ideme sem. Poď sem, kamarátsko, Jurko, Tunko, Funko, Lunko, Unko. Idem Umpa, umpa, tumpa, fumpa. do areny. Random zbranie. Čo sa všetky... Nie, poď sem, poď sem. Čo chceš bojovať Nie, proti silným bokom? poď sem. Tak. Dobre. Poď sem, kde si? Ja neviem, kde si. Ja som tu na hore. A ja som bol... Dobre, idem hore. Tu na hore, pozri. Tu na skačem. Hneď pri spawne. Už ťa vidím. A poď na toto lano. A tu na hore. Hej, ty spravíš môj pozdrav. A vôbec tu na nie sú C4. Vôbec tu na nie sú C4. Musíš pozerať nejaké AI blbosti. Kde si? Juraj, kuraj, muraj, furaj, kamo. Technoblade never die, kde si? Čo spraviť idem? Tam je to energii. Jau! To bolelo. To moje... Kámo, chod do prdele!
Počkajte ľudia. Ty tam zombie, ja tam nejdem. Ale do piče. Oskar, tvoj počuť na videu. Dobre. Felix. Zatlieskať ti musím. Tvoj prank sa nevydaril. Juraj, už si tam hore. Jedno niečo, kamo. Takže ďalšia časť za 200 lajkov. Ne, poď sem. Hore. Nejde. Do keľu, ja sa tam nebudem dostať. Poď hore. Za koľko lajkov je ďalšia? Poď hore. Skoro. Choď tam, kámo, ja si musím zmeniť zbrane. Nejdem. Aby som sa tam vôbec dostal. Počkaj, toto. Zober, choď hore. Pírka. Choď tam, No na čo si berieš spír? aby som tam mohol vyskočiť. Dávaj, poď sem. Tak. Hej. Tak ja sa kam trošku Hej, aby sme tu neboli všetci, teraz sa ku mne nikto nestanete. Dobre, ďalšia časť za... Dobre, poďte reálne semka. Poďme všetci tam hore. Poďte všetci môj. Keby ste ma chceli niekto zaprenať. Ináč, poďte tu na. Ako strelo Erno. Kto? A ja, Poďte sem. a ja Sigma bol 1, 2, 4, 6, 6, 1. Poďte semka. Tu nemám Wi-Fi, kámo. Nevadí. Poď sem, aspoň ty sem, Juraj. Juraj, poď aspoň ty sem. Ja spravím svoj pozdrav na tebe, pretože na mne to nevidel. Kde si? Tu som hore. Tu nastrieľam do vzduchu. Vidíš? Alebo keď tak ešte ti môžem tu na... No, vyskoč iba. Ste. Lol. Bro. Dobre sa ti skače? Nevydarilo sa ti to. Dobre, poď normálne sevka, už poďme normálne tu pozrú. Poď sem, lebo tu na nikto nechodí. Kde si? Ja neviem, kde si. Ja som tu. Poď tam, doprava. Doprava, nevieš, kde je pravo. Tak a stoj, otoč sa. Keď sa vám video páčilo, dajte mi like. Ber. A čus, skoč. 3, 2, 1. Oh. Ešte raz. 3, 2, 1. Mne to je vyskočilo. 3, 2, 1.